chciał nam wykazać, także Lato Poznań troszkę brokoli, także te roki możecie silno blieskać. Medzitým na štarte vítame v rámci triedy 3 na Mitsubishi Lancer Evo z Petty Racing týmu Mariana Kerkeňáka a Zdenka Bystrája. Páni, vaša trieda dosť nabitá, trojky. S akými ambíciami prichádzate do Krtíša, eventuálne nejaká taktika, ak môžeme prezradiť? Nie, to je pre nás nové rýchlosti, pretože to ešte je strašne rýchle na môj vkus, ale budeme sa snažiť ešte rýchlejšie. Budeme držať palce, nech to dobre zajtra jazdí a nech dobre rýchlosti skúšky sadnú. Nech sa vidíme s najlepším výsledkom zajtra, páni. Ja prajem každému najlepší výsledok, ja som prajem, ja im všetkým držím palce. Padlo, vieš, na jeden.